solisti to majú ťažšie. Áno. Missouri, teba sme tu mohli vidieť veľmi veľakrát na našom konteste a tuším aj súťažiach. A preto ja by som sa ťa opýtala takú tú obyčajnú otázku. Prečo si vybrala túto pesničku a prečo zrovna Twice? Twice je jedna z mojich najobľúbenejších skupín z K-popu, ktoré ja počúvam stále, aj keď sú už trošku staršie. Pardon. Ospravedlňujem sa, malé plúca. Twice mám hlavne rada preto, lebo ja nielen, že mám rada K-pop a korejskú kultúru, ale zároveň aj milujem anime a japonskú kultúru. A keďže v Twice nie sú iba korejskí členovia, ale aj japonskí, tak mne sa tieto dva moje najobľúbenejšie žánre v Twice tak krásne spojujú a preto mám veľmi rada ich piesne a celkovo túto skupinu. Prečo práve túto pieseň? Mám ju veľmi rada, je to jedna z mojich najobľúbenejších od nich a aj keď ten význam textu je všelijaký, kto tú pesničku pozná, vie, o čom hovorím. A už som dlho plánovala s ňou vystupovať, takže už som si povedala, že už by aj bolo na čase, než mi úplne odpadnú kolena. No tak my sme veľmi radi, že si s ňou vystúpila dnes. Taká veselá. Tak, Oleg, začíname? No, veľmi pekne ďakujem za druhé solo. Ak mi ešte pamäť slúži, podľa mňa tiež veľmi solidné. Je pravda, že solisti to majú ťažšie nakoľko vyplňať charizmu a prítomnosť na tom si všetkých tých ostatných ľudí je veľmi náročné. Podľa mňa si to zvládla veľmi super ako na solo, takže ďakujem. Veci, čo by som ja možno iba povedal, lip sync. Viem, že možno niektorí, ktorí sme zvyknutí z iných tanečných pozadí, ako napríklad hip-hopová kultúra alebo podobne, nespievame, iba tancujeme, avšak nerobíme backupa, coverujeme idola, hej, takže treba aj spievať a naučiť sa tie texty. To následne potom pomôže aj k výrazom tváre. Mala si iba 2. Úsmev a potom také, že som unavená. Takže možno to je iba tip, že keby teda ten text bol naučený, že by si aj spievala, dal byť to oveľa väčšie spektrum sa vyjadrovať prostredníctvom tej tváre a byť viac prítomný na tom stage. Z hľadiska techniky a tanca by som možno iba vytkol, čo sa týka dynamiky. Miestami to vedelo byť také monotónne, že vlastne taký istý level pohybu sa opakovala celú choreografiu. Aj napriek tomu, že je to elegantné a veľmi ladné, stále to má stop timey, má to plynulé pohyby, má to izolácie, má to kontrasty. Takže toto pri učení coverov, viac na to dávať pozor a viac tak do detailu to analyzovať, že čo sa deje. Ale ďakujem veľmi pekne. Dobre. Ja by som teda chcela pochváliť určite využitie priestoru. Tým, že ste solisti, musíte vyplniť celý priestor a ty si nám tu prelietala teda pár kilometrov, mám pocit, hore-dole. Čo je veľmi dobre, pretože o to viac toho vystúpenie si vieme potom aj my v publiku užiť. Taktiež tvoja energia je veľmi vidno, že teda tá choreografia aj Twice ťa bavia a dala si nám to teda tým tvojim tancom najavo. Takže to by som chcela veľmi pochváliť a jediné, čo možno ja by som ešte odporúčila je, že nepanikáriť, keď sa netrafíš do bytu a snažiť sa možno napojiť, lebo som si všimla, že si celú jednu sekciu išla o byt skôr, ako by si mala. V tomto prípade je možno lepšie napočúvať, lepšie vravím zase ten inštrumentál, aby si vedela priradiť tie pohyby, kde a ako, aby sa nestalo, že budeš tancovať dopredu a hudba je za tebou a potom sa dostaneš do bodu, kde musíš potom čakať hodnú chvíľu, pretože si zistila, že si nám odtancovala niečo, čo ešte len malo prísť a to je vtedy najavo dáva všetkým, že aha, toto sa ešte nemalo stať. Čiže viac napočúvať tú hudbu a tú choreografiu prechádzať si na inštrumentál, na vokály, rôznym spôsobom a tým pádom budeš pekne vedieť, kde máš napasovať aké kroky a ako to má ísť. Ale ešte raz teda chválim tvoju energiu a dúfam, že teda na budúce zastvať. Ďakujeme ešte veľmi. Bola Missouri. A teraz ideme zase na skupinu. Je zase plná energie, určite. Ja tomu verím. Tak to áno. Tak, bude to skupina Cherry on Top s piesňou Whistle od Blackpink. Hey boy, make a
show up, blow up, make a whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, I'm the moon, I'm the war, 나를 지수, 감싸, 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해. 24, 365, 오직 너와 같이 하고파. 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 보내. Yeah, 모든 남자들이 날 매일 check out. 대부분이 날 가질 수 있다 착각. 절대 나 아닌 것 같지 않아. 맘을 원해 난넌 심장을 도려내 보여봐. 아주 씩씩하게 때론 씩씩하게 so hot 내가 어쩔 줄 모르게 해. 나지막히 불러줘 내 귓가에 대고 바닥이다. 놓치지 마 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 너를 향한 이 맘들을 쌓여 내 심장이 박혀지잖아. 점점 휘날리잖아. 휘바람 바람 휘바라바라바라밤 휘바람 바람 Hold up, I'm not, just whistle to my heart. 그 소리가 지금 나를 이렇게 설레게 해. 생각은 싫어해. 느낌이 everyday, everyday. 이렇게 가만히 있어도 zoom. 언제나 내 style 도도하지만 네 앞에선 darling. 뜨거워지잖아 like a desert island. 널 알아갈수록 울려대는 마음속 그만해 너무 빠른 내게 boy 이젠 checkmate 되면 내가 win. 넌 택해 안아줘도 세게 감을 가로채하기 전에 내가 이대로 지나치지 마. 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 너를 향한 이 맘은 fire. 내 심장이 빨개지잖아. 점점 가까이 들리잖아. Duo Cherry on Top, potlesk ešte trošku. Pôjdeme trošku 2 kroky dopredu. Pôjde. Áno. Dobre. Otázku? Pustíme? Rýchlo vymyslím. Zasiela nám pesnička Blackpink Whistle a na konci bola nejaká zaujímavá verzia. Čo to bolo za verzia? Ono, my sme vlastne hľadali cez rôzne štúdia, ktoré ako sú na internete a tam bol tento remix a bola k tomu aj táto Choriša, ale bolo tam viacej ľudí. Tak sme si vybrali túto, že je celkom fajn a dali ju tam. No, rozhodne to zabralo, si myslím. Páčilo sa. Tam niektorí tam už pískajú s vami. Vysledovali. Ďakujem. No. Tak, Oleg, ideš na to? Idem na to. Ďakujem veľmi pekne za vystúpenie, bolo to fakt, že super duo, super prevedenie, energiu ste mali výbornú. Synchronizácia tiež ste veľmi zohrané, čo je veľmi super, že vidno, že vám to funguje a že neviem, ako dlho spolu tancujete, ale aj ak krátko je vidno, že spolu vychádzate, aj tanečne spolu ladíte. Jediné čo by som ja povedal, miestami by bola charizma, že keď jedna tancovala v pozadí, druhá spievala, alebo vždy keď tá jedna z vás mala ten vokál moment, alebo solo moment, trošku viac tam má takú prítomnosť, charizmu, ako keby viac to dávať s nejakým cieľom, lebo bolo ako keby niekedy
vidno, že moc si nie ste isté tým, že mám teraz môj moment a musím to všetkým dať do očí, takže iba na tom pridať. A potom jediné, čo zápestie, keď ste mali tú jednu časť s tými zápestiami, niečo padlo, tak jedna z vás mala viac mobil. To sú už strašné detaily, lebo ja vám fakt nemám akože také veľké veci, čo vytknúť. Podľa mňa v celkovej báze ste to zvládli výborne, takže ďakujem veľmi pekne za celé vystúpenie. Ja by som teda tiež chcela pochváliť výrazy, aj to, že ako ste si užívali choreo. Je to dali ste nám to teda pocítiť, či už samotným tancom, ale aj výrazmi, aj tým, ako bolo na vás teda vidno celý čas, že si to užívate. Taktiež chcem pochváliť synchronizáciu, je vidno, že celý čas spolupracujete, ste na jednej vlne, takže sa to odrážalo na vašom tanci. A ešte ďalšia vec je teda fluidnosť pohybov. Bolo vidno, že pracujete s telom a nemáte strnulé pohyby a jediná teda, ako Oleg spomínal, je tá dynamika, že trošku ešte viac na nej popracovať, taká tá jemnejšia precíznosť, ale ináč skvelé vystúpenie. Ďakujeme. Ďakujeme aj my veľmi pekne. A nasledujúca pieseň, ja vám prezradím, že je to jedna z obľúbených piesní jedného z našich porodcov. Áno. Datka. A je to konkrétne Love Dive od Ice. A túto pieseň nám vystúpi nikto iný ako Šimon.
Ja sa iba pozerám na ten kostým, no čistá Ivka, predpokladám Vonjong, no. To je tvoja obľúbená členka z IVE? Jednoznačne. Takže predpokladáme, že máš veľmi rád ženské skupiny a povedal by si, že IVE je tvoja obľúbená ženská skupina? Momentálne áno. To celkom chápem. Aj Live Dive? Hej, presne. Takže, tiež sa opýtame na hodnotenie človeka, čo tiež má rád Love Dive. OK, she's giving, Vonjong giving. Akože performer, true and truth, to sme videli. Je vidno, že teraz to užíváš facial expression top. Taktiež kostým musím pochváliť samozrejme, áno, hneď keby si prišiel a neviem, že ideš Love Dive, tak viem, že ideš Love Dive. Jediné, čo by som možno aj v choreografiách je taká vec, že oni majú dosť elegantné a zveličené pohyby. Takže u toho by som si trošku dávala pozor, pretože oni, neviem ani po slovensku by som povedala, ale takzvané pictures robia také väčšie, pomalšie a jemnejšie. A to je, by som povedala, tá náročná vec na ich choreografiách. Treba si možno napozerať tú Vonjong, pretože ja by som povedala, že na nej je to najlepšie vidno, vôbec to nie je tým, že je tall and skinny. A tým pádom od nej by som odpozerala presne, do akého štýlu by som ťahala napríklad tie ruky, hej, v tomto pohybe, treba vyššie, to isté, it's good, it's bad, je to viac, proste trošku potiahnuť, zveličiť tie pohyby a inak to bude super, pretože energia, performance talent máš rozhodne 100%, takže trošku len ešte by som popracovala na tomto. A neviem, či chce Oleg. Ja poviem možno iba to, čo už bolo povedané, ale aj trošku inak. Fakt, máš performerský talent a si performer, takže určite na tom rob ďalej a nepresaj na to, že to bolo tvoje prvé solo. Veľmi vynikajúce, veľmi super si sa s tým popazoval, výrazy tváre, tiež stage presence, všetko. Jediné, čo podobne ako Dada hovorila, trošku tuhý hrudník, končatiny vedia byť ešte ladnejšie, ale to je podľa mňa niečo také, čo si musíš roztancovať a to by si nevedelo ovplyvniť, hej, predtým. Takže to nie je taká chyba, ktorú ti vytknúť, ako že som mal napríklad zlé malíček alebo niečo podobne. Takže určite viac roztancovať a keď to viac roztancuješ, tak budeš úplne že zbraň. Takže ďakujeme veľmi pekne za tvoje super solo. Áno, energia, som chcela tancovať s ním. Samozrejme. Mali sme tam choreovku. No, následuje skupina, ktorá je tu tiež veľmi známa. Kto uhádne? To prišli. Presne tak, Angel Warriors. A dnes celkom netradične, pretože dnes je to moja obľúbená skupina, ty máš tiež rada. A bude to mix od skupiny 17.
Myslím si, že potrebujú chvíľočku na rozdýchanie, lebo si myslím, že si zobrali veľmi, veľmi ťažké pesničky na performance. Takže ešte to chce potlesk. A máme veľmi jednoduchú otázku pre vás. Mati? Myslíš, že je jednoduchá? Je to jednoduché, je to jasné. Každá obľúbený člen Seventeen. The Eight. Mingyu a Escoops. Harage! Mingyu a Johan. Výborne. Je populárny. Vicáchy. Áno, jasné, samozrejme. Ideme na Datka porotu. Olek, slovo. Ideme na to. No, babi, v prvom rade, svetlo. Ďakujeme krásne za tento úžasný experience, táto show, tento performance, naozaj to bolo vynikajúce. Takže ďakujeme krásne za toto vystúpenie. Úprimne sme sa s Dátkou dosť bali, že ako to odpáli, keďže vy zvyknete vystupovať fakt, že iba babské choreografie, štvorkové. Toto bolo chlapské a trošku krát 3, ale zvládli ste to fakt, že super. Akože, áno, veľmi super. Nie iba aj z technického hľadiska, ale z hľadiska energie, z hľadiska performerského, fakt vám to sadlo a na to, že ste si zobrali jedných z najlepších performerov v K-pope, je tu Sonic. Zvládli ste to fakt vynikajúco a nemali ste tam moc čo dobiehať. Z tanečného hľadiska super, jediné, čo by som povedal viac, používať hrudník. Roztancujte si hrude, niektorým je spomôžovať to aj v leveloch, aj v iných veciach. A potom super, ten prvý refrén, trošku detaily. Tam už ulietali. Do refrénu super, hit super, ale super refrén, tam trošičku synchro a maličké detaily, ale za mňa fakt akože vynikajúce. Nečakal som, že to bude až tak, akože čakám, že od vás budú dobré vystúpenia, ale toto bolo fakt, že skvelé, takže ďakujem. Takže ako včera, what's ETA backwards? 9. Áno, áno. Chcem teda pochváliť, že ste sa rozhodli branchoutnúť z girl groups. Chce to veľkú odvahu, nakoľko chalanské choreografie sú absolútne iný level, či už z technického hľadiska, z hľadiska energie, dynamiky a podobne. Ale ako vravel Oleg, zvládli ste to skvele. Veľmi sme sa teda báli, lebo vy ste si teda dali Suicidal Mix, že myslím, že ani Seventeen by sa neodvážili, takže wow. Ale ako aj energiu ste celý čas mali, výrazy vy už ste v tom profesionálky, každá jedna lip-sync, bolo vidno, že teda si to aj užívate, kostýmy samozrejme musím tiež pochváliť, krása, veľmi dobre sa na vás stále pozerá,
aj center ste mali a takisto veľmi chcem pochváliť aj vaše formácie, že ste z 13 dokázali tú choreografiu prerobiť na 4 tak, aby to vyzeralo dobre. Za mňa vynikajúce vystúpenie rozhodne a teda už keby som mal byť nitpicking, tak hej, ten synchron pri tom super bolo trošku, že by ušlo, ale to už je ozaj, že aby som len tvárila sa, že som niečo našla, ale za mňa najťažšie technicky najťažšie choreo ste dneska mali a zvládli ste ich teda vynikajúco. Good job. Rozhodne úžasné. Kostýmy krásne, všetko. Tak, ďalšieho máme solistu. Je to solista. A lepšie teda solistka, je to Lucy. A je to od skupiny Billy. A pesnička, pardon, ja to asi poviem zle. Ginga Ginga Jo. Veľmi dobre. Ginga Ginga Jo.
viac ako slay, veľmi cute, neskutočne cute, čistá cuky. Krásna. Porota, poprosíme o slovo. Ideme na to, takže naše posledné solo dnešku, Lucy podľa mňa to zakončila veľmi dobre a veľmi krásne, z všetkých solistov minimálne. Takže ďakujeme krásne za toto vystúpenie, technicky a energicky najnáročnejšie zo všetkých solistov a zvládla si to veľmi, veľmi super. Bolo síce možno trošku vidno už ku koncu, že kondička a že to bolo namáhavé, ale aj tak bojovala si s tým a vydalo to veľmi dobre, takže podľa mňa máš na čo byť hrdá a v tomto aspekte to bolo super. Čo sa týka tanca a trošku tej techniky, možno trošku kontrasty medzi pohybami, že niekedy to viac spomaliť a naťahovať, niekedy ísť úplne, že ca a viac segmentovať tie pohyby, nech ten človek sa potom neunaví. Na toto má potom aj ako keby tá kondička vplyv. Čím menej energie máš, tým menej už sa potom sústredíš aj na výrazy tváre, aj na kontrasty pohybov, aj na dynamiku všetko ostatné. Ale podľa mňa fakt skvelé, zvládal si to výborne. Výrazy tváre topka a toto je jedna z tých choreografií, kde výraz tváre je súčasťou choreografie a vidno, že všetky máš naštudované výborne, takže ďakujem krásne, skvelá práca a veľmi, veľmi ma teší, ako sa každým kolom posúvaš a iba len zlepšuješ, takže len tak ďalej. Časovo máme trošku, tak len aby som ja rýchlo, taktiež chcem pochváliť výrazy. Veľmi som sa bála, že prídeš nám tu s cuky výrazmi. Nič proti tomu, ale už je to over the top. Ty si našla zlatú strednú cestu, čiže výborne, pretože vyzeralo to prirodzene, nevyzeralo to over the top. Veľmi sa ti hodila ďalej choreografia, výborný výber. Som veľmi rada, že si k tomuto sa nejak dostavila, pretože wow. Energia taktiež, celý čas ako bola si vyrovnaná, áno, k koncu trošku, ale vôbec ja by som povedala, že na tvojej tvári to nebolo vidno, čo je veľmi dobré. Kostým samozrejme top, tým, že mám aj interné info zo súťaže, wow, skvelé a poklona z mojej strany. A jediné teda, čo ja by som zvýraznila to doťahovanie pohybov, že niečo išlo veľmi rýchlo a bolo to zviaté, takže možno ešte na tú dynamiku trošku dôraz. Ale náš super vystúpenie a veľmi, veľmi cute. No a nasleduje skupina. No. Volá sa Bočné oko. A nevedia sa dočkať ísť na scénu, takže Bočné oko a Looks so pretty like Ariana. I'm
파티에 준비된 물샴페인 태어난 걸 축하해 everyday 우리 내가 봐도 Bočné oko! Poďte bližšie, Davi, poznáte. Tak, ready? Môžeme rovno porota. Wow, toto bolo over the top girly pop in the best way possible, akože naozaj každá sekunda, tie kostýmy, wow, Linta kabelka, neviem, či si to ľudia všimli. Je to naozaj dokonale, strašne fun performance, veľmi som si užil toto vystúpenie, bolo to krásne, bolo to plné energie života, bola tam attitude. Hej, toto je, milujem, keď tancujú dospelí ľudia, milujem, keď sa stretnú, že... Hej, no tínoše, milujem, keď sa stretnú dospelí ľudia, ešte skvelí performery, hej, že dajú takýto mega collab, takže za mňa fakt skvelé, veľmi som si to užil. Jediné, že keby som mal niečo vytknúť, nech veci, trošku ich doťahujú niekedy, že ste mali voľné zápestia, že tuto v orkestri, tak to, že nech by to išlo viac, že hit a potom trošku iba rovnováha. To je ale všetko, čo by som vám povedal, akože strašne som si to užil. Aj mi to bolo jedno úprimne, ale musím niečo povedať, takže ďakujem krásne za toto vystúpenie. Ja chcem len teda rýchlo dodať, že Linka Veľká mi dala strašný flashback, keď som mala 10 rokov a myslela som si, že som najväčšia pani s 50 korunami tam. Čiže úplne mega, aj Hello Kitty, úplne top. Toto som potrebovala vidieť. Tak ste mi zdvihli náladu, zlepšili, že toto je pre mňa brutál performance a takéto chcem aj na showcase, pretože toto je performance so všetkým, čo má byť. Nie je to len o dokonalom tanci, ale vy ste prišli, výrazy, pohyby, over the top, kostýmy sa mi taktiež veľmi páčia. Skvelá performance a teda energia by tam, výrazy, lip-sync, všetko. Aj tie formácie sa mi veľmi páčili. A teda tiež mám nitpickovať jedine miestami synchron, ale I didn't care, pretože vy ste si išli svoje. Super, ďakujem. No a my sa posunieme na jedno z posledných vystúpení, ešte 3 posledné nás čakajú a toto je konkrétne od skupiny Enemy. A ideme piecť, je to Card Make.
Poprosíme hodnotenie. Po slovensky alebo English? Po slovensky, dobre, môžem. No, wow, dokonalé. Milujem, strašne sa mi páči ten kontrast, že ženy išli ženský, muži išli mužský, bolo to fakt, že vynikajúce. Strašne dobrý kostýmy, extrém, výrazy tváre, všetci ste to, že zapili do posledného slova. Tiež nemám až tak moc zle, čo povedať, keby som mal strašne, že nitpicking, tak potom také, že zápestia doľaďovať, čo sa týka synchronizácie, trošku chodidla, ale to je tiež také, že strašne vám musím niečo povedať, ale ináč za mňa veľmi super, veľmi sa mi to páčilo a ľudia si to strašne užili, takže ďakujeme veľmi pekne. Skvelé vidieť takýto major typ choreografie na dospelých ľuďoch, ako to bolo povedané. Pretože to vyzerá úplne inak a aj ten feeling, všetko je úplne iné. Ale teda kostýmy mega originál. Nie je tu len cake, je tu aj pekáč buchiet, ako som videla. Výrazy, energia, vynikajúce vystúpenie a Bianka sedí to s nimi. Super. Ďakujeme, Datka. Tak, čaká nás predposledné vystúpenie. Sú to kočky z Česka. Tak, skupina Impact, Blackpink
지금 날 위해 족대를 짜자자 Hands up 내 손에 바로 풀어 해니 네가 말로만 듣던 이가 나야 Porota sa môže hneď vyjadriť, ale počkajte, tie kostýmy sú dobré! Milujem trblietky. Nádhera. Áno, babi, tie kostýmy sú fakt vynikajúce a není to iba kostýmami, ale celkovo aj vašim tancom a úplne všetkým, že sme sa fakt cítili ako na takej menšej Coachelle, takže ďakujeme, že ste ju priniesli sem, kde není. Čo sa týka vystúpenia, výborné, fakt vidno, že ste namakané a že tancujete, že ste aj výborne vytrenované a vytancované, takže z tohto hľadiska až tak moc nie čo vytknúť, iba keby som tiež chcel hovoriť takto detaily, tak skôr trošku viac ešte tie vačky a stop timey potrénovať, to znamená, že vždy bodu A do bodu B tá cesta. Synchronizáciu máte, ale niekedy to, aký máte presun medzi tými krokmi, tak to vytrvá, nech je to trošku jasnejšie, nie je to až také messy, ale ináč za mňa veľmi, veľmi vynikajúce.
Ja taktiež chcem pochváliť, keďže akurát som pozerala kostým na Coachery 2023 a vy ste úplne citrelaca a musím veľmi pochváliť teda krása a počula som to aj komenty, veľmi ľuďom sa páčite. Taktiež chcem pochváliť vaše výrazy. Od začiatku po koniec ste si to užívali, prežívali ste. Taktiež vyplnenie priestoru, prešli ste aj dopredu, boli ste po stranách všade. Synchronizácia, miestami ušla, ale inak veľmi precízna a decentná, veľmi dobré vystúpenie a taktiež aj energiu celý čas ste mali veľmi dobrú rovnakú. Čiže skvelé vystúpenie a dúfam, že vás znova ešte uvidíme na tomto stage. Ďakujeme veľmi pekne. No a my sa blížime vlastne ku koncu nášho vystúpenia kontestu. Je to vlastne posledné vystúpenie energickej dvojice Rein a Veve. A ukončia náš kontest pesničkou Who on Mumina a Sanhu. Zdržiavať a ideme k porote rovno. No, podľa mňa není lepší spôsob, ako zakončiť celý kontest ako týmto, takže fakt grand finále, všetko sa finalizovalo, takže veľmi pekne naozaj ďakujeme za toto krásne vystúpenie, ako duo strašne sedíte,
bol som úplne prekvapený, že wow, toto funguje, takže keby sme toho uvideli v budúcnosti viac, verím, že nikto sa nebude sťažovať. A naozaj, na to, ako je to technicky náročná choreografia, zvládli ste to výborne. Fakt, keby som zaznal iba do takých detailov, Rain trošku prsty, že každý ovláda, to je fakt, že iba detail a VV trošku hrudník viac rozhýbať a roztancovať, ale to sú fakt už také, že miniatúrne veci, ale ináč podľa mňa zvládli ste to na jedničku a naozaj skvelé vystúpenie, ďakujem. Za mňa vynikajúci synchron. Ja som si teda nevšimla absolútne, že by ste niekto z vás išiel pomalšie alebo niečo podobné, čiže za mňa synchron 100%. Taktiež výrazy v hodnej choreografii, dark, celý čas ste si ich držali, lip sync tam bol celý čas. Dynamika, taktiež precíznosť pohybov, to, čo malo ísť pomalšie, šlo pomalšie, to, čo malo ísť rýchlejšie, čiže za mňa vynikajúce vystúpenie a jedno z najlepších, čo sme ku koncu našich kontestov mali, čiže ďakujeme. Rida Šerbel, ja by som povedala. To boli Rain a VV. Týmto vystúpením sa vlastne ukončili všetky vystúpenia a ja by som poprosila našu porotu, aby išla teraz hore hodnotiť. Vidíme sa tu vlastne pri vyhodnotení asi o 4:00. Áno, predpokladám. A v mene, myslím si, že aj všetkých vystupujúcich, aj nás, organizátorov, chceli by sme poďakovať aj vám, publiku, že ste to s nami vydržali a ešte pozývam všetkých vystupujúcich na stage, aby sa ešte poďakovali. Veľký